Ahojte kávičkári a vítajte pri dnešnom videu, ktoré bude tak trochu iné. Rád by som sa s vami podelil o téme, o ktorej som dlho premýšľal. Ako názov napovedá, bude to gaming ako service. Na to, že svoje média konzumujeme väčšinou ako digitálny obsah, si dnešný moderný človek zvykol. Veď na čo mať doma zbierku 80 DVD, keď aj tak je všetko dostupné na Netflixe či Amazon Go. Na tento vývoj konzumu dnešných médií sa snažia nadviazať aj herní vydavatelia. Doba, kedy herné štúdio vyvinulo AAA hru a ty si ju jednoducho kúpil a zobral domov, je už dávna minulosť. V dnešnej dobe, ak si kúpiš hru, môžeš čakať, že ju štúdio bude aktualizovať, vydávať pre ňu nový obsah alebo vylepšovať to, čo sa pri prvej verzii nepodarilo. Štúdio na druhej strane dnes očakáva, že za toto všetko si ochotný zaplatí extra vo forme mikrotransakcií. Tieto môžu mať formu mesačných poplatkov, čo bolo hlavne vidno pri MMO typu World of Warcraft alebo Final Fantasy 14, kozmetických predmetov pre postavy či starých dobrých lootboxov. Aj keď sme si ako hráči zvykli v minulosti na veľké rozšírenia, ktoré pridávali nový kontent do našich hier, tieto mohli stáť polovicu pôvodnej hry. Trend a technológia sa začali uberať smerom menších a doplnkových obsahov za nižšiu cenu. Vydavatelia postupne začali hľadať cestu, ako hru čo najdlhšie udržať relevantnú. Hej, nové halloweenské oblečenie pre vašu postavu. Týmto sú schopní získať väčší zisk pri minimálnych výdavkoch. Toto postupne vytvorilo novú kategóriu hier, kedy hra zostáva pri živote tak dlho, ako sme ochotní platiť. A takto vznikla hra ako služba, alebo ak chcete, Games as a Service. Napríklad stratégia Ubisoftu posledných 2 či 3 rokoch bola jednoduchá. Vydať menej hier, ale udržať ich pri živote čo najdlhšie, najlepšie niekoľko mesiacov či až roky. Od Ghost Recon Wildlands až po Assassin's Creed Origins či Odyssey je celá zostava Ubisoftu plná týchto hier ako servisov. Tieto boli navrhnuté tak, aby boli podporované pravidelným prúdom aktualizácií a DLC. To môže byť dobrá správa pre fanúšikov videohier, ktorí chcú získať čo najviac z hier, ktoré kupujú, keďže vývojári trávia viac času investovaním do hier po spustení, aby sa zabezpečilo, že tieto hry prinášajú čo najviac peňazí. Je viac pravdepodobnejšie, že uvidíme príbehy ako Destiny, Diablo 3 alebo Rainbow Six Siege, ktorých je hra vyladená, vylepšená a zmenená dokonca na produkt, ktorý je nerozpoznateľný oproti produktu, ktorý sme videli pri jeho štarte. Ale to je zlá správa pre jednu časť hráčov, ktorí ešte stále berú svoju hru ako jednorázovú investíciu a nemôžu sa podieľať na celkovom zážitku, keďže tento je ohraničený ďalším poplatkom. Uvidím, ako v budúcnosti spoločnosti ako Square alebo Ubisoft implementujú tento trend do ďalších svojich služieb. To isté platí aj pre Activision's Destiny 2, či teraz aktuálne pri Antheme od BioWare a EA. Pri toľkom prívale peňazí sa netreba čudovať, že každý chce kúsok zo sladkého Game as a Service koláča. Škoda len, že pritom sa mnohokrát stráca čaro z hry, ktoré bolo známe pre daného vývojára, byť BioWare. Ja osobne nemám tento prístup rád. Samozrejme, ak vyjde nejaké DLC, ktoré obohatí môj zážitok, tak som ochotný si priplatiť, ako to bolo napríklad u Witchera a jeho Heart of Stone alebo Blood and Wine. Iný prípad je, ak herná spoločnosť očakáva, že do hry budem okrem môjho času investovať aj peniaze ako mikrotransakcie, je mi to skrátka proti srsti. Už som spomenul, viem, že vývoj dnešných hier je drahý a náročný, ale ťahať ďalšie peniaze od svojho zákazníka, ako keby to bola jediná hra, ktorá existuje, mi nepríde zrovna ako vhodná voľba. Ale ako som už načrtol na začiatku, progres nezastavíme. A aj napriek tomu všetkému si myslím, že tento model tvorí budúcnosť gamingu. Bol by treba ho len trochu pozmeniť. Čo tak znížiť vstupnú cenu do hry, alebo najlepšie ju eliminovať. A teraz nehovorím, že každá hra má byť teraz free to play, ale 60 alebo 75 eur za základnú verziu hry je skrátka moc. Z tohto dôvodu sú určite na zostupe epizodické hry, respektíve priama kúpa levelov, ako napríklad pri Hitmanovi z roku 2016. Druhú možnosť podľa mňa predstavujú predplatné služby, ako je EA Access, PlayStation Now, alebo čerstvo predstavená herná služba od Google, Stadia. Do budúcna by mohla byť práve toto forma Spotify pre gaming. Tu ale taktiež vstúpa náročnosť pre vývojárov vydávať pravidelnejšie a čo najviac oceňované hry, kvôli ktorým si užívateľia službu predplatili. A keď sa blížime do bodu, kedy hardware a generácie konzol sa končia a nastupuje éra streamingu, je práve toto podľa mňa nevyhnutnou evolúciou gamingu, ktorej sa musíme skrátka zúčastniť všetci.
keďže na konci dňa je dôležité to, za čo sme ochotní ako hráči zaplatiť. A ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto trochu iné video. Napíšte mi dole v komentároch, čo si vymyslíte o hrách ako službách. Ja sa budem na vás tešiť na budúce. Moje meno je Janes a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu.